Dobre, tak na začiatok urobím v podstate len pre také naše zhrnutie takú veľmi rýchlu historickú sondu, kam siahajú filozofické korene rodovej agendy, v podstate do osvietenstva, ešte 18. storočie, Veľká francúzska revolúcia, rovnosť, bratstvo, sloboda. To bola v podstate taká prvá už myšlienka vybudovať raj na zemi bez Boha. Ale potom takto na papieri to máme teda z čas marxizmu. Marx a Engels vo svojich dielach Manifeste komunistickej strany a o pôvode súkromného vlastníctva a štátu majú vlastne vytýčené tieto ciele: zrušenie rodiny, zrušenie vykorisťovania detí ich rodičmi, odstranenie rodiny. Potom taktiež v Engelsovom diele, hej, odstraniť rodinu, rovnocenné zaradenie muža a ženy do výrobného procesu, verejná výchova detí. Nadviazal na nich priamo súdruh Vladimír Iljič Lenin, hej, vo svojom diele o úlohe ženy v spoločnosti tiež píše o tom, že ženu treba oslobodiť od prác domácich, ktoré ju prikovávajú a otupujú, hej, práca pri deťoch ju proste ako to on uvádza, otupuje a ponižuje prízemné domáce hospodárstvo, ktoré ju prikováva ku kuchyni, deťom a kradne jej čas na prácu do absurdity nerentabilnej, malicharnej a zneroznujúcej a otupujúcej. Keď sa nám zdá, že vlastne že už tento základ, hej, že verejná výchova detí, odstrániť vlastne práva rodičov nad deťmi, zrušiť rodinu a tak ďalej, keď už toto všetko sa nám zdá, že je to dostatočne zlé, tak súčasný psychoanalytik Tony Anatrella a člen konzultant Pápežskej rady pre rodinu povedal, že gender ideológia napácha viac škody ako marxizmus. Toto vlastne sme zhrnuli Európu, z Ameriky tiež iba vlastne také pripomenutie, lebo to sme si pred rokom tiež hovorili. Taká výrazná bola pani Margaret Sanger, zakladateľka prvej americkej ligy na kontrolu pôrodnosti. Jej príbeh je možno zaujímavý v tom, respektíve príbeh každej tej v podstate takej radikálnej feministky je zaujímavý v tom, že žiaľ je tam nejaké zranenie. Hej? Sú tam akože ťažké príbehy častokrát. A táto pani Margaret Sanger pochádzala z 11-detnej rodiny a jej mama zomrela mladá, niektoré zdroje uvádzajú, že 40-ročná, niektoré, že 50-ročná. A ona z toho vyvodila taký záver, že zomrela preto mladá, lebo veľa rodila. A tak sa dala do zápasu za práva žien na kontrolu pôrodnosti. Hej? Ale ona to žiaľ poňala tak, aby si ženy kontrolovali pôrodnosť skrz potraty a antikoncepciu. A takto vlastne vznikla tá jej myšlienka, na ktorej ona budovala, a to je to, že najmilosrdnejšia vec, ktorú môže viac početná rodina urobiť svojmu dieťaťu, je zabiť ho. A taktiež tá myšlienka, ktorú sa ona preslavila, je viac detí od schopných, menej detí od neschopných, čiže v podstate zakladateľka eugeniky. Pani Margaret Sanger bola vlastne pionierkou v sexuálnej výchove, lebo napísala knihu v roku 1912, Čo má vedieť každé dievča. A ešte spomeniem jednu takúto myšlienku, že z tej prvej americkej ligy na kontrolu pôrodnosti v tom 42. roku vlastne vznikla spoločnosť, teda áno, Federácia pre plánované rodičovstvo, dnes známa skratka IPPF, International Planned Parenthood Federation, a jej dcerská spoločnosť na Slovensku je Slovenská spoločnosť pre plánované rodičovstvo. No, kontrola porodnosti skrz potraty antikoncepciu sa vlastne stala oficiálnou americkou politikou v zápase s chudobou, a to až do takej miery, že antikoncepcia bola prístupná všade, predávala sa s toaletnými potrebami. Sexuálna revolúcia, to viete, to si pamätáte z dejepisu, alebo teda možno niektorí aj zo života. Hej, máme to ešte relatívne čerstvo pamäti, 60. roky, propagácia promiskuitného životného štýlu, voľných sexuálnych vzťahov, čo malo za následok tínedžerské tehotenstva, rozvody a sexuálne prenosné ochorenia. Vlastne krátko na to bol diagnostikovaný vírus HIV. No a teraz tým zlomom bol 95. rok, to sme si tiež vlastne hovorili pred rokom. Ja by som tu chcela povedať, ale také nové informácie, ktorým som sa medzi tým dostala, že na tej pekinskej ženskej konferencii, hej, kedy bol vlastne zadefinovaný rod ako sociálny konštrukt a oddelený od biologickej pohlavnej identity, tak medzi účastníčkami teda však boli rôzne ženy, hej, tie radikálne feministky, ale aj katolické ženy, aj prorodine orientované, však aj delegácia Svätej stolice tam mala zastúpenie. Ale jedna z účastníčok, Dale O'Leary, Američanka, napísala potom knihu Rodová agenda, The Gender Agenda. Tá kniha vyšla v 97. roku. Podľa mojich informácií nemala reedíciu. Mne sa podarilo zohnať ju z antikvariátu z New Yorku. A ona tam vlastne píše v tej knihe, varuje svet pred rodovou agendou. Ona tam vlastne vymenúva tie ciele rodovej agendy.
že na čo si teda treba dávať pozor, to je kniha, hovorím, z 97. roku, ona tam už aj spisuje niektoré veci, čo už sa dejú v Amerike, aj na univerzitách, aj v médiách, aj tak vo svete, teda v spoločnosti. Ale teda ja vyberám z nej tie základné myšlienky, ako ona varuje svet pred rodovou agendou. Aha, OK. Takže, že ciele rodovej agendy sú, poprvé, svet potrebuje menej ľudí a viac sexuálneho potešenia. Potrebuje odstránenie rozdielov medzi mužom a ženou, ako aj odstránenie matiek na plný úväzok. Keďže viac sexuálneho pôžitku môže viesť k plodeniu detí, je potrebný slobodný prístup k ochrane, antikoncepcii a interrupcii pre všetkých a podpora homosexuálnych vzťahov, keďže pritom nedochádza k počatiu. Po tretie, svet potrebuje sexuálnu výchovu pre deti a mladých, ktorá ich povzbudí k sexuálnemu experimentovaniu a to si vyžaduje odstránenie práv rodičov nad svojimi deťmi. Svet potrebuje kvóty. 50 na 50 pre mužov a ženy v každej oblasti práce a života. Všetky ženy podľa možnosti v každom čase musia byť zárobkovo činné. Náboženstvá, ktoré túto agendu nezdieľajú, musia byť vystavené výsmechu. Hej, to si vlastne zafixujme tak tie ciele a mnohé z nich, ako naozaj, keď som si to čítala a som si spájala s tým, čo sa deje dnes u nás, tak som mala teda zimomriavky. Takže Slovensko, realita dnes. Dva dokumenty prebehnem, o ktorých sme teda hovorili minule. Tá stratégia rodovej rovnosti, možno si to pamätáte, hej, deti sú vnímané len ako prekážka k pracovnému úväzku, manželstvo je vnímané ako partnerstvo rivalov, nie ako zväzok založený na vzťahu, na láske. Sú tam takéto úlohy, že najvyššia nezamestnanosť žien je u tých, čo majú deti do 6 rokov, hej, čo je akože logické, hej, v podstate. Potom tiež sa hovorí, že najvyššia nezamestnanosť žien je vo veku 25 do 39 rokov, tiež v podstate hej, fertilný vek. No, taká vlastne tá základná filozofia, ktorú vysiela tá stratégia, je, aby sa žena podobala mužovi, každý rozdiel, ako by bol následkom diskriminácie alebo zlých stereotypov. Samozrejme, stratégia má aj normálne, aj indiferentné veci, potrebujem to povedať aj na tomto mieste, pretože rôzne útoky zažívam potom po prednáškach, ale ja hovorím vlastne o tých rizikách hej, toho dokumentu. Stratégia rodovej rovnosti teda bola schválená v novembri 2014. Stratégia ochrany a podporu ľudských práv, asi si teda pamätáte, tam bol proces oveľa dlhší, trvala skoro 3 roky, niekoľkokrát bola stiahnutá z rokovania, vždycky, keď sa vlastne ozvali, buď mimovládne organizácie, cirkev, písal aj predseda konferencie biskupov Slovenska, alebo kresťanskí opoziční politici, písal aj predseda KDH ministrovi Lajčakovi. Proste tie formy protestov boli rôzne. Ja som tu bola v decembri 2000, decembri, hej. Čiže vlastne vtedy naposledy sa udialo to, že sme išli pred úrad vlády, ako mala byť schválená stratégia. Písali sme ministrom, odnašali osobne do podateľnej každému ministrovi list, aby si tú stratégiu preštudoval, že to nie je dobrý dokument pre ľudí, hej. Asi si pamätáte tú asymetrickú pozornosť jednotlivým skupinám. Mám to zhrnúť? Neviem. Hej, zhrniem to. Že ona, tá stratégia má 440 strán, alebo niečo vyše 440, venuje sa 11 skupinám, ktoré by mali byť špeciálne chránené, ako práva osôb so zdravotným postihnutím, práva seniorov, žien, detí, z etnických skupín, posilnenie mimovládnych organizácií, chudobných, a tak ďalej. Týmto skupinám sa venuje približne na 10 až 15 stranách a právam LGBTI na vyše 100 stranách. Hej, pričom pri LGBTI, to sme si minule tiež zadefinovali, hej, lesby, gejovia, to viete, to sú ľudia s homosexuálnym cítením, bisexuál je človek s naklonosťou k rovnakému aj opačnému pohlaviu. Taká moja osobná definícia, že to je zraňujúce, neprirodzené hej, správanie a v podstate samo v sebe nesie predpoklad nevery, lebo bisexualita. Hej. Transsexualita je psychiatrická diagnóza F64 a je to nesúhlas s psychický nesúhlas s pohlavím. A intersexualita je urologická diagnóza, ľudovo nazývané hermafroditizmus, hej, že sa môže narodiť chlapček s genetickou výbavou muža, môže mať aj zakrpatené vaječníky alebo obojpohlavné genitálne znaky a opačne. A toto sa rieši chirurgicky hormonálnou liečbou. Je široká škala intersexuality, ale ten výskyt je transsexuality a intersexuality ani nie jedno promile, 1:30 000 až 1:400 000. Spolu o tejto skupine hovoríme asi o 1,2% ľudí.
a venuje sa im nadštandardná asymetrická pozornosť aj v tom zmysle, že napríklad na Slovensku je vyše 800 tisíc rodín. Hej, nemáme žiadny akčný plán ani stratégiu na ochranu rodiny. Na Slovensku je 1 100 000 ľudí nad 65 rokov napríklad. Hej. Seniorom sa venuje asi na 9 stranách alebo na 10. Hej. Čiže vlastne tá pozornosť je asymetrická. Okay. Takže vyberiem zo pár úloh z tej stratégie ochrany a podpory ľudských práv. Táto úloha vyzerá možno nepodstatne komplikovane. Vyberám ju preto, lebo je veľmi aktuálna vytvoriť nezávislú komisiu pre výchovu a vzdelávanie v oblasti ľudských práv. Do toho sa totiž veľmi opreli. Hej, tam z toho vlastne bolo potom uznesenie pre ministerstvo školstva, že sa má vytvoriť takáto komisia, ale odkedy to uznesenie bolo schválené, tak boli tam veľké snahy zo strany mimovládnych organizácií, ktoré sú liberálne. Bola tam veľká snaha prevziať vlastne to vzdelávanie z ministerstva školstva. Hej? A čiže vlastne to je taký žiaľ, taký dokonalý príklad, že to je proste útok, hej? Ten prvý útok pôjde cez školy, hej? Zobrať deti. Ja tomu hovorím duchovné odobratie detí. A žiaľ sa aj podarila taká vec, že predložili na rade vlády a malo to ísť do vlády vlastne revíziu uznesenia vlády, aby túto komisiu netvorilo ministerstvo školstva, ale ad hoc komisia, tak to bolo aj v tom uznesení rady vlády, proste nejaká nezávislá pracovná komisia, my sme to pripomienkovali, dvakrát sme boli na ministerstve, sme žiadali, aby to nebola ad hoc komisia, lebo už ten názov ad hoc komisia evokuje proste pochybnosti, neodbornosť, hej, čo je to ad hoc komisia? Že sa niekto zobudí a z večera do rána proste vytvorí ad hoc komisiu, ktorá bude tvoriť vzdelávanie pre naše deti, hej, ako v oblasti ľudských práv. Takže vlastne to bolo teraz ako dlhokánsky proces a ťažký proces v podstate v uplynulých týždňoch. A podarilo sa len to na tom rozporovom konaní, že nám vlastne prisľúbili, že nás zoberú do výboru pre výchovu a vzdelávanie k ľudským právam. A že do tej celoštátnej komisie, že sa dostaneme, ale tú celoštátnu komisiu bude tvoriť pracovná komisia, ktorej predsednička bola schválená na rade vlády a predsednička bude pani Dagmar Horná. A možno už len tak ako na približenie reality, to nám proste bolo prisľúbené, my sme tam boli ako konferencia biskupov Slovenska, Združenie katolických škôl a Inštitút pre rodinnú politiku a ľudské práva s Patrikom Daniškom, hej, a s Jankom Horeckým. A teraz som dostala tento týždeň mail z ministerstva školstva, že žiaľ vo výbore pre výchovu a vzdelávanie k ľudským právam nie je pre nás miesto. Pred mesiacom sa nám to slúbili, že tam budeme, hej. Čiže ten zápas podchytiť deti a proste, aby to zastrešovali liberáli, je tu silný, hej. Odporúčanie Výboru Rady Európy podporovať orgány vedenia škôl, aby zaviedli gender mainstreaming v školách. Poukazujem tu aj na to, že sa používajú proste odborné, teda používajú sa anglické výrazy, aby to asi vyzeralo odborné, alebo čo, hej. Citlivovať rodičov a opatrovníkov a zapojiť ich do práce škôl o rovnosti žien a mužov a rodovej rovnosti, to je v podstate dôkaz, že rovnosť žien a mužov nie je rodová rovnosť, hej. To je to, na čo sme dlho poukazovali, že nenahrádzajte rovnosť žien a mužov termínom rodová rovnosť, lebo to otvára dvere viacerým rodovým identitám a tu je to v podstate dôkaz. Hej. Pozbudzovať učiteľov, analyzovať, spochybňovať a tak odstraňovať sexistické stereotypy. Stretli sme sa s novým termínom, preto som to zámerne dala, lebo možno na to narazíte, aby ste vedeli. Sa pracuje s novým termínom sexizmu, sexistické stereotypy. Najprv sme mu ani nerozumeli, až keď som si pozrela anglické, nemecké dokumenty a nejaké videá a tak som vlastne pochopila, že sexizmus je pohlavnosť. To znamená, všetko to, čo je biologickému pohlaviu vlastné, je nesprávne. Hej? Odstraňovať sexistické stereotypy. Odstraňovať to, čo je prirodzené pre pohlavie. Zaradiť rodovú rovnosť medzi hlavné časti vzdelávania. Potom to odporúčanie výboru OSN vykoreniť tradičné stereotypy o rodových rolách v rodine. Potom tá úloha, možno si spomínate, hej, vtedy som sa jej trošku tam viac venovala, lebo sa mi zdala akože vtipná, alebo až absurdná, že transrodovým osobám by život uľahčilo, keby bolo rodné číslo neutrálne. Tak v maji potom som si prečítala správu, že štát chce zrušiť rodné čísla. Aj som si to potom preverovala aj na ministerstve vnútra. Údajne sa pripravuje tvorba nového rodného čísla. Má sa volať BIFO, bezvýznamový identifikátor fyzické osoby a nemá niesť informáciu o pohlaví.
Je tam niekoľkokrát odporúčanie, aby bola zavedená komplexná sexuálna výchova do škôl, hej, výchova o sexuálnych a reprodukčných právach a tak ďalej. To tu nemusím vysvetľovať ani komentovať. Úloha zabezpečiť, aby školy poskytovali bezpečné a podporné prostredie pre mladé lesby, gejov, bisexuálov, transsexuálov a intersexuálov. Školy a učitelia, ak ste tu učitelia, tak to môžete potvrdiť alebo vyvrátiť. Školy a učitelia poskytujú bezpečné a podporné prostredie pre všetky deti. Hej. To je vlastne úlohou. Školy a učitelia to robia. A zvlášť pre tých, ktorí nejakým spôsobom trpia, alebo sú šikanovaní, alebo proste sú chorí, postihnutí a tak ďalej, týmto sa naozaj poskytuje ešte väčšia možno pomoc. Hej, viem to ako matka potvrdiť, hej, že proste je to také prirodzené v nás, že chorému dieťaťu proste sa hneď automaticky venuje mama viac. Hej. A táto úloha ale znie tak, akoby to podporné prostredie nemalo viesť akože k pomoci, k terapii, že ak je nejaká porucha sexuálnej identity, tak pomôcť nájsť chlapcovi mužskú identitu a dievčaťu ženskú identitu, ale ako by mala podporovať vlastne tú nestabilitu, hej, to rozkývanie. Som nad tým rozmýšľala, že ako to povedať predkladateľom tej stratégie, že táto úloha nie je dobrá, nie je pre ľudí, hej. A že nech si to vlastne predstavia na vlastných deťoch. A ja som si tak predstavila, že keby mne, Bože chráň, moje dieťa povedalo, že v puberte, alebo neviem, 12, 13, 14, 15 rokoch, že nevie, čo je a čo chce byť, a, hej, tak určite by som nechcela, aby mu v škole vytvorili také podporné prostredie, aby mu povedali, že vieš čo, že ako sa cítiš, kľudne môžeš dneska použiť dievčenský záchodík, zajtra chlapčenský, hej, že jak sa cítiš. Ale by som chcela, aby mu pomohli nájsť tú identitu chlapcovi mužskú a dievčaťu ženskú. Hej. To sa tiež týka toho, aby teda súčasťou vyučovania boli informácie ohľadom sexuálnej orientácie, rodovej identity a rodových prejavov. Zaradiť do pravidelného vzdelávania tému ľudských práv LGBTI ľudí, čiže nie všetkých ľudí, hej, ale LGBTI ľudí a rodovej identity. To je to, na čo poukazujem, že rodová identita je proste nový pojem, ktorý podľa mňa ako neexistuje, hej. Existuje sexuálna pohlavná identita. No a na záver tam prišla krátko pred schválením tá nová úloha, ktorú sme pravdepodobne vtedy už minulého roku spomínali, ale tesne pred schválením bolo vypustené slovo rovnakých, hej, to bolo, že podniknúť potrebné právne kroky na dosiahnutie rovnakých práv a ochrany pre osoby, ktoré žijú v partnerskom zväzku bez uzavretia manželstva. Slovo rovnakých muselo byť vypustené, lebo vlastne by to bolo v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, hej, vďaka Bohu, že sa podarilo do ústavy zapracovať tú ústavnú ochranu manželstva, že manželstvo je jedinečný zväzok medzi mužom a ženou. Slovenská republika manželstvo všestranne chráni, tak vlastne partnerský zväzok nemôže byť rovnako chránený ako manželstvo. Táto stratégia bola 18. februára schválená. Pani Jana Dubovcová, ombudsmanka, povedala na jednej akcii potom v marci, že oni čakali, ako dopadne referendum a že potom smelo schválili stratégiu. Akčný plán pre LGBTI ľudí, ten sa tu objavil nedávno, bol pripomienkovaný, dávali sme pod neho hromadnú pripomienku, možno ste aj podpisovali, mala asi 13 000 podpisov. Toto je vlastne z pripomienok Združenia katolických škôl Slovenska, išlo tam naozaj o zásah do práv rodičov, učiteľov a pedagogicko-vedeckých pracovníkov o výchovno-vzdelávacom procese. Učiteľom sa vnucuje postoj propagácie LGBTI štýlu bez ohľadu na to, či to nie je v rozpore s ich presvedčením a vedeckými poznatkami. Je to aj v rozpore so štátnym vzdelávacím programom a tak ďalej. Ten akčný plán bol naozaj natoľko kontroverzný, že bol teda našťastie stiahnutý z rokovania aj rady vlády, aj vlády. A tak na ilustráciu, aby ste vedeli, aká je hneď na to reakcia, tak Medzinárodná asociácia pre lesby, gejov, bisexuál, transsexuál, intersexuálov, hej, ILGA, 19. januára potom vydala takú správu, že Slovensko má len veľmi chudobnú stopu po LGBTI rovnosti. Hej. Tu chcem poukázať na ten posun terminológie. Najprv to bola rovnosť mužov a žien, potom rodová rovnosť a teraz je to už LGBTI rovnosť, hej. LGBTI equality. A tá správa teda pokračuje celkom vtipne, že Slovensko sa tak ocitlo na 22. mieste medzi 28 krajinami EÚ na dúhovej mape Európy. Takže my už máme dúhovú mapu Európy. Hej. No, keďže tento akčný plán bol stiahnutý, paralelne popri ňom išiel ďalší akčný plán proti všetkým formám extrémizmu a všetkým formám intolerancie. Ja som o tom aj písala blog,
a vy už máte svoj akčný plán, hej, tak som to nazvala, lebo to mi pripadalo, že to je proste nový umelo vytvorený akčný plán pre istotu, keby náhodou neprešiel akčný plán LGBTI, lebo oni išli naozaj, že paralelne. Tento akčný plán proti všetkým formám intolerancie obsahuje takéto vety, hej. Objavujú sa snahy rôznych aktérov o eskaláciu napätia medzi rôznymi skupinami obyvateľov SR. Takéto aktivity sa prejavujú v forme stereotypného zobrazovania menšín, diskriminácie, nenávistných vyjadrení, násilných trestných činov a trestných činov motivovaných šovinizmom, rasizmom, xenofóbiou, anticiganizmom, antisemitizmom, islamofóbiou, homofóbiou, vrátane transfóbie a obdobnými formami intolerancie. Takéto prejavy totiž neohrozujú len príslušníkov jednotlivých národnostných, etnických, rasových, náboženských skupín, či lesieb, gejov, bisexuálnych, transrodových a intersexuálnych, ďalej len LGBTI ľudí, žijúcich na území SR, ale pri ich podcenení môžu vo forme extrémizmu ohroziť základy demokratického ústavného zriadenia. Hej? No, takže tento akčný plán bol schválený. Ešte spomeniem žodžakárske princípy, lebo možno ste niekedy na to narazili, aby ste vedeli približne teda, o čo ide. Tento dokument vlastne nie je žiadny právne záväzný dokument, dokument, ktorý nekryje žiadna medzinárodná inštitúcia. Ho napísali vlastne fyzické osoby a má takéto, hej, v sebe obsahuje takýto obsah alebo takéto vyjadrenia, je to, že je to súbor medzinárodných právnych princípov na uplatňovanie medzinárodných právnych predpisov v prípade porušovania ľudských práv z dôvodu sexuálnej orientácie a rodovej identity. Hej. Chcem poukázať na to, aký sa tu vytvára dojem, že je to nejaký vysokoodborný dokument, hej, že je to súbor medzinárodných právnych princípov na uplatňovanie medzinárodných právnych predpisov. Proste naozaj dojem odbornosti, ešte častokrát sa používajú slova experti a takto, hej. Ja v podstate hovorím, že toto je potom to, prečo sa to stáva ideológiou, lebo sa to stáva vlastne politikou štátu, hej, alebo nástrojom politiky štátu, alebo medzinárodných spoločenstiev. A je tam vlastne v časti o zdravotnej starostlivosti, je tam taká veta, že sexuálna orientácia a rodová identita ako také nepredstavujú chorobné stavy a nemajú sa ošetrovať, liečiť ani potlačať. Hej. Viete, že homosexualita bola vyradená zo zoznamu duševných chorôb v 73. roku a z medzinárodnej klasifikácie chorôb v 92. A teda ľudia s homosexuálnym cítením stratili nárok na terapiu. A dnes, keď kňazi, psychoterapeuti chcú pomáhať, alebo teda pomáhajú týmto ľuďom, ak ich sprevádzajú, tak sa to vlastne nesmie diať takto oficiálne, takže ich akože chcú liečiť, hej, v tom zmysle. Prebehnem Estrel, teda európske dokumenty, to si možno pamätáte, december 2013. Tu by som len chcela na to poukázať, že aký zmysel má modlitba a proste zápas, hej, modlitbový zápas a vôbec ako vnímať, vyjadrovať sa, reagovať, písať listy, lebo zápas s tou správou pani Edith Estrely, portugalskej eurosocialistky, ktorá sa snažila o povinnú sexuálnu výchovu, tak bol sprevádzaný jednak listami, sme písali vlastne vtedy všetkým europoslancom maily, jednak bol silný modlitbový zápas, aj tu sme sa modlili, ale také silné bolo, že Vlado Záborský, hej, manžel Anky Záborské, oni chodili so skupinou kresťanov okolo budovy Európskeho parlamentu a modlili sa ružence a 7-krát obišli tú budovu a keď ju 7-krát obišli, tak dostal Vlado SMS-ku od Anky Záborskej, že správa neprešla o 7 hlasov. Hej. A ešte taká symbolika v tom bola, že proti nej zahlasoval aj predkladateľ šéf socialistickej frakcie, lebo sa pomýlil, hej. Že tá symbolika, hej. Správa Lunacek, pani Lunacek je rakúska zelená, europoslankyňa údajne, teda je lesba. Ona predložila tú cestovnú mapu LGBTI, vlastne zavezuje krajiny k homosexuálnemu mainstreamingu, čo znamená, že žiadna budúca legislatíva nemôže byť v rozpore so zaujímami homosexuálnych aktivistov. Pani Panceria Tarabella, socialisti, tiež teda z frakcie socialistov Taliana Belgičan, predložili vlastne tie správy, kde sa hovorilo o potrate ako o ľudskom práve. Pani Marie Neuchl, nemecká socialistka. To som vlastne myslím, že vtedy spomínala, keď som tu bola prvýkrát, že pani, myslím, že Gabriele Kuby to tiež píše vo svojej knihe, že takto platí možno na 90-95%, že tam, kde vo vláde sú socialisti, liberáli alebo zelení, tam má rodová ideológia zelenú, hej, a jak tu uvádzam, že aké sú frakcie, tak sa to žiaľ potvrdzuje. Tak pani Neuchl, to bola obrovská dlhokánska správa, vyberám z nej také 4 myšlienky. Odporúča komplexnejšie právne predpisy týkajúce sa rodín a rodičovstva LGBT osôb.
vyzýva komisiu, aby nabádala členské štáty na lekársku podporu plodnosti, hej, a aby skoncovali s diskrimináciou oblasti prístupu k liečbe plodnosti a asistovanej reprodukcii. Vyzýva komisiu a členské štáty, aby konali a realizovali programy sexuálnej výchovy na školách a zabezpečili poradenstvo a prístup k antikoncepcii pre mladých ľudí. A odporúča zaviesť povinnú neprenosnú otcovskú dovolenku, pritom sa pristavím. Otcovská dovolenka znie pekne, hej, ušľachtilý názov. Aj tu vlastne boli už od kresťanských politikov také snahy, aby v roku, keď sa narodí dieťa, mal otec viac dní dovolenky, myslím, že 3 až 5. Toto je pekné, hej, ale to samozrejme není toto, čo myslia tu. Povinná neprenosná otcovská dovolenka znamená, že otec musí nastúpiť na matersku. Hej. Vo Švédsku to tak zavádzajú, asi pred rokom som čítala tú správu, neviem teda, či to už zaviedli, ale bolo to tak v pláne, myslím, že to už funguje, že dvojročná tá rodičovská dovolenka je, ale musí otec rok byť doma s dieťaťom a mama musí byť rok. Ak otec si vyčerpa mesiac, mama môže len mesiac, hej. Čiže vlastne to je tiež tá genderizmus, hej, v praxi, že proste muž rovná sa žena, hej, že tak myslím, jak Alison Jagger povedala, že žena rovnako ako muž nemusí prinášať život, hej. Čiže vlastne to popretie vysady materstva, hej, tie nezastupiteľné úlohy materstva v prvých mesiacoch alebo rokoch života, hej, že musí nastúpiť muž. Mimochodom mi hovoril teraz kamarát, ktorý pracuje v Rakúsku, tu Slovák pracuje v Rakúsku, že oni majú tiež tak tú materskú dovolenku si môže rozhodnúť, či rok, dva alebo tri roky, hej, podľa toho si rozdeli ten budget, ale že to nie sú nikdy, že úplný rok, dva alebo tri, ale je to rozdelené na tú povinnú zložku pre otca, hej, že oni si vybrali tie 3 roky, 30 plus 6, ale tých 6 musí ísť otec na matersku, hej, no a keď nejde, tak už vlastne nedostávajú tú podporu. Správa portugalskej socialistky Liliany Rodriguez, ona vlastne hovorí o tom, že starostlivosť o deti a vzdelávanie, aby bola zabezpečená už v ranom detstve, aby sa tak rodičom umožnilo nájsť rovnováhu medzi pracovným a rodinným životom, čo by deťom už od ranného veku zaistilo výchovu založenú na rodovej rovnosti. Tu sa tiež pritom zastavím, lebo rovnováha medzi pracovným a rodinným životom je tiež ušľachtilý pojem, pod ktorý by som sa podpísala, hej, pred pár mesiacmi alebo rokmi. Tu však majú na mysli to, v podstate v tom duchu, jak sme to čítali na začiatku, hej, tie ciele marxizmu a rodovej agendy, že verejná výchova detí čím skôr, hej, že zrušiť matky na plný úväzok a verejná výchova detí. U nás sa to žiaľ tiež vytvára pre to prostredie. V septembri 2015 bol schválený zvýšený príspevok na starostlivosť o dieťa do 3 rokov. Mnohí ľudia to pochopili tak, že bola zvýšená tá materská, čo tak ľudovo nazývame, hej, alebo tá rodičovská. To nebolo zvýšené to, že keď je mama doma s dieťaťom do 3 rokov, toto nebolo zvýšené za uplynulé 4 roky ani o cent. To je stále 203 eur 20 centov. Bolo zvýšené to, že ak matka nastúpi do práce a dieťa dá teda do výchovy niekomu, tak môže dostať podporu až do výšky 280 eur. Hej. Toto bolo zvýšené z 230 na 280. A bolo to prezentované, ja hovorím, že to je genderizmus hrubého zrna, a bolo to prezentované ešte ako prorodinné opatrenie, hej. A mimochodom ide údajne o 2,5 až 3 tisíc matiek, hej, čiže to vôbec nie je akože podpora rodín, hej, na Slovensku. Ešte spomeniem také jedno nové usmernenie tiež, hej, ktoré ma zaujalo, minule som na to narazila. Usmernenie Európskej únie. Usmernenia nie sú právne záväzné, hej, vysielajú vlastne len politický signál, že čo je pre EÚ prioritou, ale sú účelnými prostriedkami európskej ľudskoprávnej politiky. A usmernenie o slobode prejavu z roku 2014, tak ma tam zaujalo v tom usmernení, hej, že sa týka užívania ľudských práv, usmernenie o slobode prejavu. Upozorňujem, že je aj usmernenie o ľudských právach LGBTI, hej, to je samostatné. Ale toto je usmernenie o slobode prejavu. Týka sa užívania ľudských práv pre lesby, gejov, bisexuálov, transexuálov, intersexuálov, ako aj práva na slobodu náboženstva a vyznania. Usmernenie o slobode prejavu. No a teraz zo pár takýchto možno až absurdných príkladov, ale je to žiaľ realita. Informačné centrum mladých naše, hej, na Slovensku má na svojej internetovej stránke niekoľko brožúrok o ľudských právach, o sexualite pre dievčatá, pre chlapcov. Toto je z brožúrky Každý iný, všetci rovní, venuje sa teda ľudským právam, učí mladých akože ľudským právam, hej. A sú tam takéto manipulatívne vety. Viete, že v niektorých regiónoch Európy sa homosexuálne orientovaní ľudia nemôžu boskávať na verejných priestranstvách bez strachu z obťažovania? Hej, to píšu ako mladým ľuďom, aby vedeli, že už len v niektorých regiónoch Európy. Hej.
Títo ľudia sa často v spoločnosti stretávajú s odmietaním. Toto odmietanie nazývame aj homofóbia. Hoci ľudia za svoju sexuálnu orientáciu nemôžu, nedá sa získať počas života, ani sa nemôžete rozhodnúť, že budete od dnešného dňa gej alebo lesbička, čelí táto skupina v mnohých krajinách diskriminácii od úražok až po vraždy. Táto veta, ktorá sa má tváriť ako odborná veta, hej, pre mladých, obsahuje v sebe ako pod prahou podsúva naozaj manipulácie a polopravdy až lži. Hej. Jedna vec je, že odmietanie nie je homofóbia. Hej. Fóbia je panický strach. Potom ďalšia vec, že ľudia za svoju sexuálnu orientáciu nemôžu, nedá sa získať počas života. Gen homosexuality nebol dokázaný. To je poprvé. Po druhé, samozrejme, že sú ľudia, ktorí bojujú s homosexuálnym cítením od malička. Sú takíto ľudia, hej, je ich málo, ale sú takíto ľudia. Poznám minimálne teda jedného takého hej, kresťana, ktorý sa snaží žiť čisto, hej, bojuje s tým. Ale to prirodzene priaznivé prostredie, čo dnes funguje a spoločenská akceptácia vytvára falošný náraz ľudí s homosexuálnym cítením. Mám dôkazy o tom, že dokonca jedna mediálne známa lesba mala údajne priateľa na strednej škole a taktiež jeden mediálne známy gej, ktorý sa nedávno šťastne oženil v Anglicku s chlapom, mal údajne tiež priateľku hej, na strednej škole. Tak môžu či nemôžu zmeniť, hej, počas života. Mne hovorila tiež moja netier, šiestačka na medicíne, že jej spolužiačka mala priateľa a sa rozišli, tak teraz má priateľku, hej. Čiže naozaj tá spoločenská akceptácia vytvára proste umelý nárast, hej, ľudí s homosexuálnym cítením. Toto je z tých brožúrok sexualita dievča, sexualita chlapcov, proste vysielajú takúto informáciu, hej, že dievčatá majú mať vždy pri sebe prezervatív, aby sa nespoliehali len na priateľa, aby masturbovali, že je to normálne. Chlapci, aby masturbovali, že je to normálne. Ak sa chlapcovi páči chlapec, že je to normálne, že nič s tým nemusí robiť, nenechaj sa ovplyvniť tým, čo hovoria iní, je to tvoje telo a môžeš mať vzťah s kým chceš a tak ďalej. Hej. Príručka rodovo korektného jazyka. To spomeniem tiež, aby ste vedeli, že vlastne sa tu investujú peniaze, čas, výskumy sa robia na probléme, ktorý neexistuje. Hej, v podstate si dovolím povedať, je vydaná príručka rodovo korektného jazyka financovaná z Európskeho sociálneho fondu a z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. V tej príručke sa venujú vlastne spochybňovaniu slovenčiny, spisovnej slovenčiny, spochybňovaniu generického maskulína, je toho zastupného mužského rodu, tak ako to poznáme, že vážení občania, priatelia, účastníci a tak ďalej. Najprv vlastne sa venujú tomu, že treba všade používať aj ženský rod a potom prichádzajú k tomu, že najlepšie je používať neutrálne formy, aby nebolo jasné, hej, že aký rod. Taký príklad je vlastne, že aj takú nemeckú príručku rodovo korektného jazyka som si pozrela, tiež sa venujú, že všade pridávajú in, inen, hej, tak až neprirodzene, by som povedala, že prznenie nemeckého jazyka. A taktiež teda som si prečítala, že nemčine odporúčajú, aby sa nepoužívali slova, ktoré vyslovene vyjadrujú mužský rod, ako je napríklad keiner, žiadny, ale aby sa namiesto toho používalo niemand, nikto. Hej? A to je teda také príznačné. To je z tej príručky, že text z výskumu, hej, chcem na to poukázať, že sa výskum robí na textoch, aby to bolo rodovo vyvážené. Toto je riadny inzerát, hej, ktorý bol zjavne niekde zverejnený a pracuje sa, opravuje sa ten text toho inzerátu. Že nie uchádzačov, ale uchádzačov a uchádzačiek, hej, ok, to je ešte také pochopiteľné, ale potom ďalej, že nie katalóg zamestnávateľov a investorov, ale katalóg zamestnávateľských a investorských subjektov a firiem, to by ešte nebolo všetko, ale ešte ako si to skomplikovať, že nie prichádzajú klienti, uchádzači, zaujemcovia, to nesmie byť, lebo z toho je, ako by to boli iba muži, ale musí byť, že prichádzajú ľudia, aby nebolo jasné, aký rod. Prichádzajú ľudia, ktorí sa uchádzajú o zamestnanie, majú záujem o zamestnanie, študujú na základných a stredných vysokých školách a všetci občania a občianky. Hej. Prečo si neskomplikovať život, keď môže byť jednoduchý? Hej. No, v centre mesta Bratislavy bolo teraz v auguste, myslím, že aj v septembri, výstava kofinancovaná ministerstvom kultúry na propagáciu lesbického štýlu lesbických matiek. Mimochodom, boli tam aj obrazy, ktoré dehonestujú rodinu, aj majú, mali také názvy, že tradičná rodina, naozaj dehonestujúce výjavy. A toto sú obrazy, ktoré vlastne boli takto, hej, do exteriéru, je to cez sklo fotené, preto je to menej kvalitné. Takže obrazy, fotky lesbických matiek a ich výroky. Hej. Mám ešte zmrazených 9 vajíčok, zatiaľ neviem, čo s nimi urobím. Alebo Sebík chcel vedieť, ako prišiel na svet. Povedali sme mu, že ocko dal semienko mamke. Sebík povedal, že dá semienko sestričke, aby spolu mali dieťatko.
Janko ocka pozná, občas sa stretávajú. No mamičky má 4. Všetkých spolu kreslí ako rodinu. A ďalšia šťastná lesbická mamička. Niektoré deti šomru, že tiež chcú mať dve mami. No hovorím im, že majú predsa ocka, to je tiež fajn, nie? Takže, no, sme takí akože divní, hej, keď majú naše deti mamu aj otca. Ok, dobre, nebudem to komentovať. Nedávno poštový úrad OSN vydal známky, možno sa to k vám aj dostalo, lebo išlo to mailom. Známky na oslavu lesieb, bisexuálov, lesieb, gejov, bisexuálov a transsexuálov v rámci kampane Sloboda a rovnosť. Toto je vlastne ešte z roku 2014, hej, v Nemecku Šelstorovské gymnázium vyhlásili deň opačného pohlavia. Chlapci mali prísť oblečení ako dievčatá, dievčatá ako chlapci. Vidíte, akí sú šťastní všetci, hej. No a heslo teda proti diskriminácii a sexizmu, hej, proti pohlavnosti. A tá reportáž končila, že muž, žena, hetero, homo, bisexuál, to je študentom zo Šelstorského gymnázia jedno, pretože život nie je čierno-bielý, ale farebný. Potom ďalší taký, hej, absurdista, asi si to pamätáte, víťazka Eurovízie, ten transsexuál, Conchita Wurst. Bolo to teda ako transsexuál, hej, propagované, podľa všetkoho, pozrite, nie je to ani transsexuál, je to normálny chlapec, hej. Asi s homosexuálnym cítením, ale proste nie je tam ani žiadna hormonálna liečba. A odborníci hovoria, že ani nespieval najlepšie, hej. No a toto je prípad asi spred dvoch mesiacov. 52-ročný Kanadian, 23 rokov ženatý, má 7 detí, sa teraz rozhodol, že teraz chce byť, že on chce byť žena, ale že nechce byť žena dospelá, ale že chce byť dieťa, a tak ho jeho rodina odvrhla. Našiel si novú rodinu, adoptívnu, to je jeho nová rodina, ktorá si ho adoptovala, ale tá rodina má 7-ročnú dcerku a tá dcerka chcela, aby on bol jej mladšia sestrička, takže on má dnes 6 rokov, hej? A tam je to napísané, že trans woman lives her life as a 6-year-old girl. Že trans žena žije svoj život ako 6-ročné dievčatko, hej. Není to ani žena, ako vidíte, je to normálny chlap. Keď si dáte do Google takéto heslo, vám to vyhodí množstvo obrázkov, fotiek, proste venujú sa tomu naozaj ako ľudským právam transsexuálov. Pozrela som si rozhovor s ním v televízii. Tomu redaktorovi takto rozťahovalo kutiky, hej, ako každému normálnemu človeku, ako teraz vám, hej. Lebo sedel oproti nemu chlap, so strniskom, hej, mierne zarastený, ale copiky, rúžová mašlička, zastierka. A nemôžem ani nič povedať, hej? Lebo by to bolo politicky nekorektné. Je to proste, sa to propaguje, prezentuje ako ľudské práva transgenderov. No, prečo sa to všetko deje? Asi my sme sa to minule tiež tomu venovali. Také prvé, čo každému asi napadne, sú vlastne tie biznis záujmy, hej, to je také logické, že keď sa propagujú antikoncepcia, potom kliniky, asistované reprodukcie a tak ďalej, hej, farma biznis sa darí. Potom aj v tých hospodárskych novinách, čo boli rozoberané, že údajne, keď sa zacielili americké aerolinky, keď zacielili reklamu na LGBT komunitu, že sa im zdesaťnásobili zisky, že ľudia z týchto komunít sú vraj veľmi dobre situovaní, hlavne v Amerike a tak ďalej. Čo ale teda chcem povedať, minule sme sa tiež o tom bavili, že to je teda duchovný zápas, lebo ono má to spoločného menovateľa, ale logiku to nemá, hej? Ono to naozaj proste vyzerá, že je to duchovný zápas, no. A ja som si vlastne medzi tým prečítala takú jednu vec, že keď v roku 81 sa išiel zakladať Pápežský inštitút pre štúdium manželstva a rodiny, vlastne svätý otec Jan Pavol II poveril kardinála Karla Kafaru, teda vtedy ešte nebol kardinál, medzi tým sa stal, vtedy bol duchovným otcom, hej, mal 41 rokov, vlastne mladý kňaz, ho poveril zriadením Pápežského inštitútu pre štúdiu manželstva a rodiny, tak Karlo Kafara napísal list sestre Lucie do Santos, Fatimy, kde ju vlastne prosil o modlitbu, hej, pri zakladaní tohto inštitútu pápežského pre štúdium manželstva a rodiny. A sestra Lucia dos Santos mu odpísala list a v tom liste, okrem iného, bola aj táto veta, že príde čas, keď zápas medzi kráľovstvom Krista a Satanom bude zápasom o manželstvo a rodinu. A minulý týždeň bol v Bratislave kardinál Carlo Caffara, tak som tam bola teda a som sa ho vyslovene pýtala na toto, lebo ja som to prečítala v nejakom nemeckom zdroji. Som sa ho na toto pýtala, či je to pravda, a hovoril, že je to presne tak, že je to pravda. On si to doslovne pamätal z list 81. roku, si to dodnes pamätá, hej, úplne doslovne to tak povedal, ale povedal, že za tým ale nasledovala veta, že ale nebojte sa, lebo Panna Mária už rozšliapala hlavu Satanovi, hej, rozmlieždila hlavu Satanovi.
Takže taká nádej, hej, no. A ešte som vlastne potom počula, že vlastne Svätý Otec, keď bol postrelený 13. maja, hej, na Sviatok Lurdskej Panny Márie, že v ten deň bol otvorený ten pápežský inštitút, hej, alebo respektíve v ten deň, keď bol otvorený pápežský inštitút pre štúdium manželstva a rodiny, bol postrelený Svätý Otec Jan Pavol II, hej. Takže ten zápas je naozaj výrazný. A ešte teda, hej, taký môj osobný postreh, ktorý som tu spomínala hneď na začiatku pri pani Margaret Sanger, že čo za tým je, hej, biznis záujmy, duchovný zápas, že ešte niečo, a to niečo je podľa mňa teda zranená žena, hej. Že naozaj som sa stretla s tým, že aj tie príbehy tých žien, s ktorými ja rokujem, oni majú tak ťažké príbehy, naozaj toľko zranení majú za sebou, nevydarené vzťahy, promiskuitné, potraty, surogatné materstva a tak, že človek by sa s nimi nechcel meniť, hej. Že to vedie naozaj skôr k takému súcitu, hej. A že proste majú tak ťažké príbehy, že oni sa ich potom snažia akoby legitimizovať to, čo žijú, hej. V podstate takým dôkazom to síce nie je žena, ale muž, hej, že údajne Lenin, keď sa chcel rozviesť, tak legalizoval rozvody v Rusku, hej. A že vlastne, že naozaj za tou snahou o legitimizáciu v podstate niečoho, čo nie je normálne, nie je zdravé a nie je dobre pre človeka, žiaľ, ako vidieť príbeh, hej. Napadá mi k tomu ešte také, ako osobná moja skúsenosť, čo mi rozprávala jedna pani, katolíčka, normálne veriaci manželia, obidvaja a vysokoškoláci, a mi povedala tá pani, že ona bola partnerom, ktorého si vážil, hej, partnerom pre svojho muža len dovtedy, kým neostala na materskej. Že ako náhle ostala na materskej, sa stala pre svojho muža len slúžkou domácou alebo proste niečo menej. Hej. A ja som vlastne tak si domýšľala ďalej, že keď sa toto môže diať v katolických rodinách, kde sú ľudia proste s poznaním a majú motiváciu, hej, mať deti, ostať doma a tak ďalej. Že keď sa toto deje v katolických rodinách, čo sa potom môže diať neveriacich, hej? A tak som teda, hej, ďalej domýšľala, že naozaj, ak sa toto stane v neveriacej, že muž proste zaznáva alebo potiera, ponižuje ženu, pretože sa baví s ročným dieťaťom na úrovni ročného dieťaťa, pretože dnes iba varila a prala, hej? Tak čo tá žena bude robiť? Ak nemá vyššiu motiváciu byť matkou, čo tá žena bude robiť? Bude popierať ženstvo, hej? Bude popierať materstvo, bude popierať tú rozdielnosť medzi mužom a ženou, hej? Tak to je taká výzva do mužských radov, že buďte dobrí k svojim ženám. No a čo môžeme robiť? To si v podstate len zhrnieme. Byť ukotvený v Bohu, fakt nech nás to tak nejak povzbudí k tomu, že tých nástrah je veľa a z každej strany, a proste ostojíme len vtedy, keď budeme zaštepení do Ježiša, a keď chceme dávať našim deťom niečo, tak musíme byť my hlavne teda ukotvení v Bohu, hej. Byť ostražitý, navzájom sa informovať. Pripomienkovanie zákonov, jak som spomínala, je dôležité podpisovať sa pod hromadné pripomienky. Ak sa k vám dostane hromadná pripomienka, s ktorou súhlasíte, alebo ak dôverujete osobe, od ktorej to ide, tak je potrebné podpísať hromadnú pripomienku, pretože ak mimovládna organizácia dá pripomienku a zavesí ju na portál právnych predpisov, tak tam končí. Ale keď získa po ňu 500 podpisov, tak sa stáva hromadnou a potom sa stáva partnerom na rokovanie, hej, tá mimovládka. Písanie listov členov vlády poslancom, ako som povedala, že listy, maily v podstate zastavili dokumenty, hej, niektoré, alebo ich stiahli, alebo vlastne boli pozmenené. Mám tam vždy myšlienky, buď z Písma svätého, alebo teda z nejakých katolických dokumentov, tak toto tu prečítam z textu Kongregácie pre náuku viery. Cirkev má právo zburcovať katolíkov a všetkých ľudí dobrej vôle, aby zastavili túto škodlivú eskaláciu snah, z ktorej spoločnosť a spoločné dobro nič nezískajú. Viac ako základná pastorácia, to považujem za také celkom dôležité, ale tu som vlastne na pôde, ktoré je dôkazom toho, že sa tu deje viac ako základná pastorácia. Hej. Už tým, že máte centrum pre rodinu, je to podľa mňa ako veľmi dôležité. Hej. Sprevádzanie manželov, príprava na manželstvo, potom spoločenstva sú veľmi dôležité. Môj jeden známy kňaz, Nemec, Timo Klein, ktorý pôsobil na Slovensku krátko a teraz je v Rakúsku, tak povedal, že on vidí proste, hej, v tej západnej Európe, že tam sú v podstate už iba horúci kresťania a že chodí do kostola nestačí. Že prežije len ten, kto má spoločenstvo. No a vlastne nám to jasne povedal aj Ježiš, hej, pred 2000 rokmi, že kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. To sprevádzanie manželov, hej, čo som povedala. No a potom verejné zhromaždenia, tiež sa to vlastne
bol dôkazom aj tento pochod za život, aj zo septembra 2013, že pred verejnými zhromaždeniami majú politici rešpekt a zvlášť teda pred národnými pochodmi za život. Dokonca sa to prejavilo ako by väčší rešpekt ako pred referendum. A, takže netreba podceňovať hej, verejné zhromaždenia, aj keď budú nejaké možno krajské pochody za život, alebo tak. Je to proste naozaj prejav toho, že o čo nám ide, hej, na akých hodnotách nám záleží. No a last but not least, hej, posledné, ale zďaleka nie najmenšie, modlitba a pôst, teda tak to chcem povedať, že to není žiadne klišé, ale že bez modlitbového krytia by sme nedosiahli nič. Nič. Stoja za nami ľudia, jednak aj laici, aj protestanti, aj katolíci, ale teda reholné spoločenstva, ja osobne mám, hej, také sestričky, ktoré sa za mňa modlia, fakt, že modlia sa za nás ľudia a bez modlitbového, jak Poliaci hovoria, že za pleče, hej, proste krytie, by sme nedosiahli nič a ja tak osobne proste častokrát treba reagovať hej, na nejaké veci, podávať stanoviska a sa to nedá ani naštudovať. Tak proste u mňa sa tak osobne hej, tí stanoviska rodia takmer výlučne v modlitbe. No. A preto vlastne aj rozdávam tú modlitbu rodičovského požehnania. Počas kampane to bol vlastne prvý môj materiál hej, aj s najväčším vlastne nákladom alebo teda s porovnateľným s ostatnými materiálmi, pretože my máme s manželom s touto modlitbou osobnú skúsenosť, fakt veľkú, a odovzdali sme naše deti Bohu a denne ich odzdávame Bohu a vlastne len to je naša istota, hej, lebo akože človek má proste slabosti a zlíhava a tak, takže vás tak pozývam aj do modlitby hej, za naše deti, aby sme odovzdávali naše deti Bohu. No a na záver vlastne to, čo som to mala aj minule, že to nie je nový zápas, Ježiš nám o tom povedal už dávno, že toto som vám povedal, aby ste vo mne mali pokoj, vo svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Tak. Toľko z mojej strany, Marek.